Rozhlas a televízia Slovenska uvádza cyklus Ako to bolo ďalej? Tomáš Hučko, Zememerač K. Réžia Ján Mikuš. Už je to! No tak, Klára, ovládaj sa, sme medzi ľuďmi. Prepáč. Rezidencia pána Westvesta, prosím. Rozumiem. Odkážem. Do počutia. No tak. Milí priatelia, vážení hostia, práve mi bolo oznámené, že zememerača zahliadli neďaleko dediny. Dá sa očakávať, že v priebehu niekoľkých nasledujúcich minút do nej vkročí. Priatelia, priatelia, prosím, upokojme sa. Pamätajte na pravidlá, ktoré sme si stanovili. Ako dobre viete, na zámku máme iba jeden ďalekohľad. Na zozname, ktorý ste dostali pri vstupe, je poradie, v ktorom môžete k ďalekohľadu pristupovať. Má každý zoznam pred sebou? Áno. Ďakujem. Hlavne prosím, nezabudnime, prečo sme tu. No, aby sme sa zabavili. Ide predsa o to, aby sme tento čas strávili príjemne. Preto sme spolu. Aby však nikomu nič podstatné neuniklo, poprosím hostia, ktorý bude práve pri ďalekohľade, aby bol taký láskavý a nám ostatným popisoval, čo vidí. Mať neúplný príbeh by bolo mrzuté. Ale teraz neváhajte a pustite sa do jedla. Môj tajomník pán Klam bude pozorovať dianie v dedine a keď sa v nej zememerač objaví, oznámi nám to. Na zdravie. Nech sa páči. To je ale vzrušujúci večer, pán starosta, nemyslíte? Ja už sa neviem dočkať, kedy budem konečne na rade. Ani jesť mi nechutí, taká som nedočkavá a nervózna. No, vzrušujúci je snáď príliš silné slovo, pani Klamová. Je to zaujímavé, to priznávam. Nikoho nového sme tu nevideli už, tak povediac, celú večnosť. Sám nemôžem potlačiť isté očakávania, ale treba udržať isté dekorum, mladá pani. Pán starosta má pravdu a ako to pekne vystihol pán Westvest, ide predsa o zábavu. Tak sa trošku uvoľnite. Čin, čin. I'm na ex. To sa ti hovorí, keď si prvý nás oznáme. Kto vie, komu si sa za to strkal do... Vážený, Kávo šiel do dediny a práve vstúpil do pánskeho hostinca. Kto je prvý na rade? Skontrolujte si prosím program, ktorý leží pred vami na stole. Verím, že som to podľa všetkého ja. No tak. No. Vidíte, niečo? Ako vyzerá? Čo sa deje? Hlavne sa upokojte. Nič sa nedeje. Zememerač si dal pivo, chvíľu sa okolo seba rozhliadal... A teraz si ľahol na zväzok slamy. Ako vyzerá? Je krásny? Nevidím ho cez okno hostinca úplne jasne. Celý je nejaký rozmazaný. A vôbec, čo sú to za kategórie, pani Klamová? Krásny. Krása je subjektívna vec. Ty by si nespoznal krásu, ani keby te bol zatriasla. Môžeme sa prosím striedať rýchlejšie? On nám nič nehovorí, necháva si to celé pre seba. Ja som si sem neprišla veci predstavovať, to som mohla radšej zostať doma. O tom pochybujem. Ale dobre teda. Teraz vošli do hostinca dvaja herci, ktorých pán West vo svojej nesmiernej láskavosti najal,
aby nám do tohto predstavenia vložili tak povediac komický prvok. Tvária sa, že sú zememeračovi pomocníci. Áno, už teraz je to veľmi komické. Pomocníci sa podobajú tak povediac ako vajce vajcu a vystrájajú samé psie kusy. Pane Bože, koho to zaujíma? Neprišla som sa sem smiať. Ale pán Westwest predsa hneď na začiatku hovoril... Tá pani má pravdu. Nemôžete ho nejako popohnať? Nech už je tu. Veľmi rád by som vám, a moja verejná funkcia ma k tomu tak povediať zavezuje, ale v hostinci teraz hasli všetky svetlá. Nič nevidím. Ako to? Asi šiel spať. Budeme to musieť nejak prečkať. Prosím vás, nerobte nám tu z toho frašku. Tu ide o vážne veci. Starosta je tam už 5 minút. Striedanie! Vážení občania, chcel by som vám pripomenúť, že by bolo vhodné, aby som ako verejný zástupca obce dostal viac času k preskúmaniu... Bohužiaľ, pán starosta, pravidlá sú rovnaké pre všetkých. Funkcia v tomto prípade nerozhoduje. Samozrejme, rozumiem. Každý verejný činiteľ si veľmi dobre uvedomuje, keď nastane čas, aby odstúpil. Pán starosta. Áno? Musíte sa pustiť ďaleko. Pravdaže. No tak. Pán starosta. Znovu sa doňho pozerá. To si z nás snáď robí srandu. Vezmite mu ho niekto. Ak to ponímate dôsledne, pani Klamová, už sa doň nepozerá. Mojich 5 minút ako súkromnej osoby skončilo, v tom máte pravdu. Neodvážil by som sa vám v tom odporovať. Teraz však už situáciu vyhodnocujem v mene verejnej inštitúcie, ktorú zastupujem. Áno, do ktorej ste ma vy sami, milí spoluobčania, ak sa dobre pamätáte, sami zvolili. Dá sa povedať, že iba svedomito vykonávam verejnú službu, ktorej vám rozhlávam. Ale čo si to dovolujete? Ale pustite ma! No prepáčte, toto je... Ospravedlňujem sa za menšie zdržanie, priatelia. Dúfam, že sa už nič podobné nebude opakovať. Ďalším nárade je... Áno. Pán tajomník Momus. To nie je fér! Ďalší muž? Tu je jedna banda. Áno. Ako sa to zaostruje? Áno. Mám dobrú správu. Ká vyšiel z hostinca a podľa všetkého... smeruje k nám. Ide priamo k zámku odhodlaným, reským krokom. Je radosť na ňo sa pozerať. Onedlho sem musí doraziť. Ale teraz sa zastavil. Pozerá sa na zámok. Mám mu zakývať? Áno. Skúsim. Myslím, že ma nevidí. Otáča sa. Obchádza zámok zľava, obišiel ho a znova je tam, kde začal. Pôsobí zmetenie. Pane Bože, dajte mu nejaké znamenie. Veď je pár metrov od vchodu, nič mu nebráni vojsť. Hoďte po ňom niečo. Teraz sa otočil a pre zmenu nás obchádza... Správa. Znova stojí pred zámkom, pozerá sa sem... Pozerá späť na dedinu. Asi sa rozhoduje, čo ďalej. 5 minút, som na rade. Ale ešte... Klára, nerob mi hambu. Už doma som ti hovoril, že mená vyhlasujem ja. Dobre vieš, čo pre mňa.
Pre nás táto podsta znamená. Hlavně se z toho nezblázni. Ďalšia na rade je Klára Klamová. Prosím, pristúpte, vážená pani. Oh, je krásny. Vedela som to. Pane Bože, koho to zaujíma? Neprišli sme sem hodnotiť jeho vzhľad. Ako vyzerá? Je vysoký? Vyzerá ako... sen. To nám teda pomohlo. Môžete láskavo pokračovať v konkrétnom popise. Pre mňa, za mňa, ako chcete. Zememerač stále stojí pred zámkom. Vôbec sa nehýbe. Sneží. Vyzerá to, ako by spal, ale oči má pritom otvorené. Sneh mu už siaha po členky. Po kolená. Teraz mu sneh napadal až po hrudník. A to nie je možné, veď takto nám umrzne. Spravte niekto niečo. Pán starosta, zavolajte do dediny hasičov, strážnikov, kohokoľvek. Musíte tam mať predsa nejakých úradníkov. Je to vaša funkcia. Ani mi nenapadne. Teraz som vám dobrý, čo? Zavolajte si ich sami. Ja som s vami skončil s celou touto prašivou spoločnosťou. Človek sa celý život snaží... A vďaka Bohu bežia za ním pomocníci. Snažia sa ho odtiahnuť. Nebráni sa, ale ani nespolupracuje. Len tam tak stojí. Spravili si z neho snehuliaka. Bože, tí pomocníci sú infantilní. Ale aj tak je krásny. Aj keď má na hlave hrniec. Zujte. Teraz ho položili na zem a ťahajú ho po snehu preč. Každý za jednu nohu. Necháva za sebou hlbokú stopu. A už sú v panskom hostinci. Ale ja teraz nič nevidím. Zavreli za sebou dvere. To nie je fér. Zrazu ju zaujíma, čo je fér. Tu nie je fér nič, ak ste si ešte nečili. Ale mne ešte neprešlo 5 minút. Zastavte čas. Kto to tu má na starosti? Jozef, ak niečo nespravíš, tak ja som s tebou skončila. Zbláznili ste sa. Pravidlá platia pre všetkých. Čas sa zastaviť nedá. A vy hneď nezastavíte čas, tak ja ten ďalekohľad hodím o zem. Klára, neblázni. Ja hodím. No tak. A nikto z vás už nič neuvidí. Klára, prečo? Tak to by ste si hádam netrúfli. Vy ju nepoznáte, kto by to. Tak sa pozerajte. Nie. Tri. Klára, hneď teraz ho polož. Nepraj si ma, keď sa mi dostaneš do rúk. Dva. Ty, že skončíš so mnou. Tak s tebou zatočím, že skončíš dole v dedine, kam aj patríš. Jeden. Klára! Pani Klamová, no tak, pani Klamová, máte moje slovo hostiteľa, že si môžete ďalekohľad nechať. Nebojte sa, ostatní budú súhlasiť. Môžete si ďalekohľad nechať, pokiaľ K opäť nevíde z hostinca. No. Ďakujem, pán Vestves. Zatiaľ si pripijeme a upokojíme sa. Áno. Hudba! Ďakujem. Tak na zdravie a na ex! Na ex! A pozor, a znovu! Na ex! Radši! No tak, vítam. Prečo nemáte prázdny pohár, čo? Vyprázdniť! A hneď! A teraz všetci na nás! Klára, teraz mi povedz úprimne. Naozaj by si bola schopná ten ďalekohľad rozbiť? To ti na mne už vôbec nezáleží. Ja neviem. Asi. Mne je už všetko jedno. Ja som chcela iba niečo zažiť. No tak, nič sa nedie. Stále máme predsa jeden druhého, nie? Choď sa pozrieť, možno už bude vonku, choď. Ticho! Klára ide zistiť, čo je nové. Nič.
Všetko sa zelená, kvety kvitnú. Tá čerešňa pred hostincom je plná nádherných ružových kvetov. A on? Nič. Stále je vnútri. Niekedy si tak hovorím, aké to tam dole asi je. Znie to nádherne. Ako sa tak všetko mení. Nič nezostáva na svojom mieste. Na nič sa nedá spoľahnúť. Zima, jar, biela, zelená. Tak, a už mám toho dosť. Prečo tu sedíme? Nič nespravíme. Nemusíme predsa celý čas iba pozorovať. Už dosť dlho sme veci iba popisovali. Nastal čas, aby sme ich zmenili. Áno. Odchádzam. Ja nie som žiaden váš väzeň. Mám na to právo. A kto chce, môže ísť so mnou. Môj drahý, nikto vás tu samozrejme nedrží. Tam sú dvere, nech sa páči. Prajem vám, a myslím to úprimne, veľa šťastia. Netreba hádam takto zbrklo. Musíme uvážiť všetky pre a proti. A vôbec ja som ešte ani nemal v ruke ďalekohľad. Nemôžem len tak z ničoho nič. To by bolo nezodpovedné. To si naozaj nemôžem dovoliť. Kto vie, aké by to malo následky. Čo keby... Sme mu do hostica zavolali. Áno! Dajte mi telefón. Veď ja mu to vytmavím, čo si o sebe myslí, že my budeme len tak čakať. Ja s ním spravím krátky proces! Proces! Tu je vrchný tajomník Momus. Tu je vrchný tajomník Momus. S kým hovorím? Kto? Hovorím s Hostinským. Odkažte Zememiračovi, že musí ísť preč. A von. Pýtne sa, že kam? To je jedno. A kam? Do školy. Do školy, no? Do školy! Prečo? Čo prečo? Pretože sme ho práve vyhlásili školníkom. Lebo je školníkom. A už nie je zememeračom. A basta. A šupito presto už tam má dávno byť. A vydržen! Vychádza! Vyšlo to! Ako vyzerá? Ja som už zabudla, ako si ho predstavujem. Je nejaký starší. Šedivý. Drží za ruku nejakú ženu. Myslím si, že je to tá čašnička z hostinca, Frida. Ano. Ale nie som si istá. Je tiež akási staršia, prešedivelá. A za nimi idú dvaja mladí muži. Podobajú sa na zememerača. Pomocníci? Vyzerajú skôr ako jeho synovia. Ale to nie je možné, to musia byť pomocníci. Určite len zle vidíte. Ako váš verejný zástupca navrhujem, aby sme hlasovali. Kto si myslí, že sú to pomocníci, nech zdvihne ruku. Vidíte, všetci si myslia, že sú pomocníci. Takže je rozhodnuté. A na to by som si, ak dovolíte, pripil.
Niečo sme tak povediac dosiahli. Myslíte si, čo chcete? Ja viem, čo vidím. Hovorila som vám, aby ste zastavili čas. No tak, neplač, Klári, neplač. Poď sem, poď si sadnúť ku mne, všetko bude v poriadku. Už sa do toho nepozeraj, dobre? Prosím ťa, nedotýkaj sa ma. Rozprávaj, ak potrebuješ, hovor si, čo len chceš. Len sa ma, prosím ťa, nedotýkaj. A môžem stáť ja za to, čo sa deje? Ja len plním príkazy. A chcem pre nás to najlepšie. A vždy som chcel, a ty to dobre vieš. Ja to robím pre teba. Keby som bol sám, tak sa na to dávno vykašlem. Myslíš si, že mňa to baví? Jozef, radšej už nerozprávaj. Buďme ticho, prosím. Vážení hostia, mám pokračovať vo vyvolávaní mien? Ja som už bol, ja už nemôžem. Nebolo by to spravodlivé a uznajte. V mojej funkcii si nemôžem dovoliť porušovať zákon. Ja by som tiež samozrejme rád toto ako poslúžil. Ale ako sa to hovorí, nevstúpíš dvakrát do tej istej rieky. No, hej. Rozumiem, páni, rozumiem. Máme prípadne nejakého dobrovoľníka? Nie, je dobre. Točí sa mi hlava. Nemala som toľko piť. Už ani ja. Ja si netrúfam v tomto stave. Na budúce. Na budúce. Priatelia, vážení hostia. Viem, že je to obrovské bremeno zodpovednosti, ale dovolite, aby som sa teda v tejto neľahkej chvíli ujal tejto úlohy ja. Ďakujeme vám, pán Westwest. Ste naozaj hrdina. Prosím, tu je ďalekohľad. Ďakujem. No, tak... Pán Zememeračka odprevadil svoju ženu a deti do rodinného domu na okraji dediny. Majú to tam veľmi pekne zariadené. Teraz stojí sám uprostred poľa. Opiera sa... Čo to je? Starecká palica. Opiera sa o stareckú palicu. Ak sa nemýlim, pozerá sa našim smerom. Moment. Niečo vyťahuje z tašky. Je to dalekohľad. Dalekohľad. Pozrime sa. Pozerá sa. Myslím si, že sa pozerá priamo na mňa. Teraz ďalekohľad znovu odložil do tašky. Nie. Hľadí do zeme. Vyzerá to, že nad niečím rozmýšľa. Odhodil palicu. A priatelia,
Zdá sa, že smeruje k zámku. Krýva a vraští pritom tvár. Asi od bolesti, ale približuje sa. Ticho. Ako je ďaleko? Už stojí pred zámkom. Mám zakročiť? A ako by ste si to predstavovali, drahý pán Klam? Teraz už nie je čas na hrdinstvá, ak vôbec niekedy bol. Možno tam len bude stáť ako minule. Ešte to predsa neznamená, že musí vstúpiť. Musím vás sklamať, pán Momus. Vošiel do dvorany. Áno. A stúpa po schodoch. Ide mu to ťažko. Je vidieť, že pri každom kroku a pri každom schode strašne trpí, ale postupuje. Už je takmer tu. Vidím ho zblízka. Už ani nepotrebujem ďaleko. Pani Klamová mala pravdu. Je krásny. Keď budeme ticho, možno odíde. Kto je tam? Ká. Čo sa deje? Je ešte za dverami? Nech sa niekto pozrie cez kľúčovú dielku. Počkaj. Nikto tam nie je. Pán Klam, skontrolujte, prosím vás, situáciu ďalekohľadom. No tak, milí priatelia, vážení hostia, práve mi bolo oznámené, že zememerača zahliadli neďaleko dediny. Dá sa očakávať, že v priebehu niekoľkých nasledujúcich minút do nej vkročí. Áno, priatelia, prosím, upokojme sa. Pamätajte na pravidlá, ktoré sme si stanovili. Ako dobre viete, na zámku máme iba jeden ďalekohľad. Na zozname, ktorý ste dostali pri vstupe, je poradie, v ktorom môžete k ďalekohľadu pristupovať. Má každý zoznam pred sebou. Hlavne prosím, nezabudnime, prečo sme tu. No, aby sme sa veselili. Aby sme boli spolu. Tak, na zdravie. A dobrú kúca. V cykle Ako to bolo ďalej ste si vypočuli hru Tomáša Hučka Zememeračka. Účinkovali Ivana Kivaderová, Natália Fašánková, William Hriadel, Ondřej Daniš, Michal Ďuriš, Ján Harušťák, Juraj Smutný a Egon Tomajko. Dramaturgia Mária Danadová, hudobná spolupráca Ján Fiala, technicky realizoval majster zvuku Peter Janák, režia Ján Mikuš. Vyrobilo štúdio Rozhlasu a televízie Slovenska v Banskej Bystrici v roku 2017. Thank you.